Pán minister, môžeme vás poprosiť, ako... Pán minister, môžeme... Pozdravím vás, ďakujem pekne, všetko dobré. Pán minister, môžem sa vás spýtať, Moravčí z denníka Sine, že vedel by si nám povedať, že prečo na viaceré rokovanie boli pozvaní len traja starostovia bratislavských? Sa musíte spýtať úradu vlády, ja nemám toto detálne informácie. Kandidátov mesta Bratislava, ak by kandidoval Jozef Ráš, podporili by ste ho, alebo chceli by ste, aby kandidoval? Každý má právo sa rozhodnúť kandidovať. A zo svojej skúsenosti ako trojnásobného predsedu Žilinského samosprávneho kraja môžem povedať, že ísť do takéto funkcie nie je jednoduchá záležitosť a to rozhodnutie je naozaj veľmi vážne a preto najskôr si počkajme na tie rozhodnutia, kto sa definitívne rozhodne kandidovať. Strana Smer, Slovenská sociálna demokracia určite